Ja sam Mihaela, moje najljubljenije české vybrane slovo je hleniš, a slovenské je korytnačka, a na projekte sa mi páčilo všetko. Super. Janka? Volám sa Janka, najviac mi páčilo české vybrane slovo zvykať a najviac mi páčilo slovenské vybrane slovo korytnačka. Najťažšie slovenské vybrane slovo bolo miaba, a na projekte sa mi páčilo všetko. Ďakujeme. Počasí. Volám sa Saša. Moje najobľúbenejšie české vybrané slovo je zvykať a slovenské najťažšie. A najťažšie slovenské je myslieť. A na projektu sa mi páčilo všetko. Super. Janka? Slovenské bolo umyť a najviac sa mi páčilo slovenské vybrané slovo kopito. Sám ďalší. Ahoj, volám sa Veronika. Najviac sa mi páčilo české vybrané slovo babíka a slovenské vybrané slovo sa mi najviac páčilo je obľúbené nemám a na projekte sa mi páčilo všetko. Ahoj, volám sa Diana. Na projekte sa mi páčilo všetko. Najobľúbenejšie české vybrané slovo je babika a slovenské si korka. Volám sa Nina, najobľúbenejšie české vybrané slovo bolo vy a najobľúbenejšie slovenské
Čo sa ti páčilo na projekte? Na projekte sa mi páčilo všetko. Nita, posledná. Ahoj, volám sa Duša. Vás. Ahoj, volám sa Duša, moje obľúbené české slovo je pitla, slovenské piča a najmä sa mi na projekte páčilo všetko. Nemám žiadne neobľúbené vybrané slovo. A... Čo sa ti páčilo na projekte? Všetko. Dobre, tak. My sme skončili.